Tak neviem, každý super sa vyznačuje nejakým hokejom a oni tiež dosť nás napadali a hrali veľmi dobre korčuliarsky, takže sme s nimi trošku mali problém zo začiatku, ale super, že sme sa dokázali vrátiť do zápasu tými gólmi. No. Na nešťastie sme spravili nejaké chyby, ktoré potrestali oni a toho sa musíme vyvarovať. Tak ja si nemyslím, že sme hrali nejako veľmi otvorene. Skôr sme, čo bola chyba, že sme postávali a pozerali na nich, musíme viacej korčulovať a lepšie napadať a rozlišovať tie situácie, kedy môžeme ísť dopredu a kedy musíme sa stiahnuť. Tak viete, 2-0 výsledok sa veľmi ťažko bráni pre ten tím a keď sme dali ten prvý gól, tak Salzburg trošku išiel dole psychicky a trošku sa stiahli a prestali hrať, takže sme si vytvorili nejaký tlak a dokázali sme vyrovnať. No ako som povedal, musíme sa vyvarovať tých osobných chýb a možno lepšie brániť tie presilovky, aj keď ich nebolo veľa, ale aj tak stále jednu využili.